Aj vy občas počujete vo svojej hlave hlások, ktorý vám hovorí, že nie ste dosť dobrí? Ak áno, potom toto ťukanie určené aj vám. Som hodná dobrých vecí. Bez ohľadu na to, čo sa stalo v minulosti. Učím sa milovať a prijímať samu seba. Zaslúžim si venovať si lásku a pozornosť počas mojich dobrých aj zlých dní. Vnímam svoje dobré srdce. A viem, že som hodná lásky a hojnosti. Viem rozpoznať, kedy je čas spomaliť a postarať sa o seba. Som hodná mojej vlastnej lásky a úcty. Som hodná všetkého dobrého, čo tento svet ponúka.